Každoročné posedenie s fašiangovým programom pre zdravotne postihnutých usporadúva základná organizácia Slovenského zväzu zdravotne postihnutých číslo 1 Prievidza. Už 5. rok je jej predsedníčkou Marta Zelenáková. Táto organizácia združuje 780 dospelých členov a 70 detí, čím sa radí medzi najväčšie na Slovensku. Dneska sme sa prišli zabaviť, porozprávať sa a také z krátkosti, až by kto volá čo chcel, tak sa môže pýtať. Budeme mať pochovávanie basy, to ako máme divadielko Nezabudka a divadielko Nezabudka robí všetky tie programy. Pri organizovaní rôznych podujatí Zväzu pre zdravotne postihnutých je nápomocný hlavne finančne aj Trenčiansky kraj. Veľmi nám pomáhajú, pán predseda Baška, aj v minulosti pomáhali nám. Takisto nám pomáha aj mesto Prievidza, ale dneska nemôže prísť pani primátorka, ale posiela za seba pána Turanoviča. Robíme všelijaké zájazdy, posedenia a rehabilitačno-rekondičné pobyty pre našich ľudí, aby sa im podarilo teda aspoň to zdravíčko trošku si akože uľaviť. Vo fašiangovom programe nebude chýbať tradičné pochovávanie basy a predstaví sa aj divadielko Nezábudka. Predstaviteľkou divadelného združenia Nezábudka je Jana Gašparová. Áno, to patrí pod našu organizáciu a vlastne to vedieme aj členovia výboru a robíme rôzne akcie. Dnes je napríklad to fašiangové a pochovávanie basy. Potom máme ďalšie programy, vynášanie moreny, Annabal, kde robíme svoje programy. Fašianky sme sa pripravovali, bol stôl, ako sa patrí, riadne po slovensky, slanina, chleba, šišky, kroje budeme mať oblečené a budeme mať vlastne s mojím členom výboru scénku z dedinského prostredia. Ja budem vlastne taká gazdina, ktorá bude vlastne zháňať svojho muža. A ten môj muž chodí po dedine a tých krčiem máme toľko u nás v dedine, že pôjdem do každej krčme, porozprávam sa, či tam bol a vlastne z toho bude monológ, ktorý poviem. Fašiangové tradície a samotné fašiangy majú hlavne na vidieku, ale ako sme svedkami i v mestách, v povedomí ľudí stále svoje miesto. Radosť, oslavovanie jary, prebudzania sa nového života, svietenia slnka, ľady nech odplávajú preč. Fašiangové posedenie a veselicu s občerstvením, hudbou i tancom poctil svojou návštevou aj župan kraja Jaroslav Baška. Nemôžete žiť možno úplne plnohodnotný život, alebo ten život sa snažíte žiť plnohodnotne so svojimi blízkymi, alebo s podporou, teraz hovorím nielen teda štátu, ale hlavne vašich blízkych, ktorých máte, a ja vám chcem preto nielen držať palce, ale dobre viete, aj pani predsednička, že Trenčianska župa niekoľkokrát už podporila aj našu základnú organizáciu finančnou podporou, ktorú ste si myslím, že veľmi dobre využili, či to bolo na rôzne ozdravné pobyty alebo
alebo návštevy rôznych kultúrnych a záujmových podujatí, takže my sme pripravení nielen tento rok, ale aj tie ďalšie roky vám takýmto spôsobom pomáhať a myslím si, že ste najväčšou základnou organizáciou, nielen tu v Trenčianskom kraji, ale ja si myslím, že na celom Slovensku. 780 členov, k tomu 80 detí, ktoré združujete v tejto základnej organizácii je určite najviac. A v rámci teda tých 20 000 zdravotne postihnutých v rámci celého Slovenska ste vlastne takmer 1/20 ľudí. Takže chcem vám naozaj popriať všetko najlepšie, pani predsednička. Určite to nemáte ľahké s takouto kompániou sa stretávať, rôzne podujatia a tak ďalej, ale sú to všetko ľudia, ktorí niečo v živote zažili. Chcem teda, aby ste vedeli, že Trenčianska župa bude vždy napomocná v rámci tých kompetencií, ktoré má. Ja si veľmi vážim všetky tie podujatia, ktoré poriadate počas celého roka a nejakým spôsobom si spriviedujete teda ten život s tým postihom, ktorý každý nejaký má. Práve táto základná organizácia zdravotne postihnutých Slovenska tu v Prievidzi je najväčšou v rámci Trenčianskeho kraja, možno aj v rámci celého Slovenska. Združuje viac ako 700 zdravotne postihnutých ľudí a je to naozaj veľký počet ľudí, veľký počet príbehov. A myslím, že práve táto základná organizácia veľmi dobre funguje. Počas roka robia napriek tomu handicapu, ktorý má každý nejakým spôsobom u seba, každý člen u seba, tak poriadajú veľmi veľa rôznych podujatí, aktivít, či sú to rôzne liečebné pobyty, rôzne kultúrno-spoznávacie zájazdy a my sme veľmi radi, ak Trenčianska župa môže takýmto spôsobom pomôcť tejto základnej organizácii a práve týmto ľuďom. Možno nemali to šťastie, že počas života žiť plnohodnotný život, niečo sa im vždy pritrafilo, nejaká taká nemoc, také onemocnenie a podľa mňa sú veľmi radi, keď im vždy takýmto spôsobom nielen župa, ale aj ďalší ľudia veľmi radi pomôžu a možno im spríjemnia trošku tie problémové časy alebo problémové veci, ktoré ich stretávajú počas ich každodenného života. Takže chcem im aj dnes pri tejto príležitosti zaželať všetko najlepšie. Pekný fašiank, keď to tak môžem povedať. Zajtra sú fašianky asi nielen v celom Trenčianskom kraji, v jednotlivých mestách a obciach, ale po celom Slovensku a teda nech si to užijú a nech ten odchod zimy, ktorá nebola teda Boh vie aká, aj patrične dnes oslávia. Želám im veľa zdravia, šťastia a nech sa im to zdravie nezhoršuje a nech naďalej môžeme spolupracovať, myslím, na jednej strane Trenčianska župa plus teda títo zdravotne postihnutí tu vo veľkom okresnom meste Prievidza.